Tanečný seminár, ktorý roztancoval sálu Univerzitného pastoračného centra v Mlynskej doline hebrejským folklórom, prilákal mnohých účastníkov. Tanečná skupina Simcha predstavila tance hebrejskej kultúry a návštevníkom pripomenula, že sláviť Boha sa dá aj tancom. Pri mikrofóne mám jedného z hlavných organizátorov tohto podujatia, Kamila Maliarčíka. Pán Maliarčík, ako vlastne vznikol nápad zorganizovať takéto podujatie? Tak v podstate už aj v minulosti sme mali takéto podujatie v roku 2009 a odvtedy nás to stále nenechá len tak kľudných a rozmýšľali sme, kedy vlastne urobiť ďalšie z takýchto podujatí a sme radi, že sa to podarilo vlastne teraz v roku 2013. Čo je hlavným cieľom tohto medzinárodného projektu? Cieľom je povzbudiť ľudí, aby prežívali radosť z tanca, radosť z chvály Boha a u nás v týchto zemepisných šírkach není až také možno bežné, že ľudia v cirkvi tancujú a chvália Boha celým telom a ukázať ľuďom, že nemusia mať nejaké pocity, že to je niečo neduchovné alebo dokonca, že by to Boh nepríjmal alebo odmietal. Takže asi to je jeden z tých hlavných dôvodov. Naplnil tento seminár židovských tancov vaše očakávania? Takto by mohli sa k tomu vyjadriť možno všetci ľudia, ktorí sú tu, ale toho môjho pohľadu určite áno. Som rád, že toľko ľudí prišlo, koľko tu máme. Na tých tvárach ľudí sa zračí to, že radi tancujú a že sú do toho vtiahnutí, tak verím, že to naplnilo svoj účel. Pani Vierka Bajtošová sprevádza tanečnú skupinu Simcha po Slovensku. Pani Bajtošová, s touto tanečnou skupinou ste už boli v Košiciach, teraz ste v Bratislave. Kam sa ešte chystáte? Najbližšie sa chystáme v piatok do Nitry, kde bude koncert, na ktorom budú účinkovať obidve skupiny hostujúce, a to teda tanečná skupina Simcha plus hudobná skupina Vozle neba, blízko neba, a tento koncert bude v synagóge v Nitre. Začne sa o 18. hodine a veľmi pozývame všetkých, ktorých táto informácia osloví. Čo je podľa vás hlavnou myšlienkou týchto tanečných seminárov? Priniesť Božiu radosť ľuďom, ktorí prídu na koncerty, ktorí už mohli zažiť tanečné semináre, ktoré sme usporiadali hebrejských tancov. Mohli sme priblížiť kultúru hebrejskú, dávnu i súčasnú, vo forme tanca, vo forme hudobného stvárnenia. Dovoliť, aby Božia sláva prišla, aby bol oslávený náš živý Boh. Vedúcou tejto 11-člennej skupiny tanečníkov z mesiánskej hebrejskej kongregácie Kemo Kiev je pani Svetlana. Ako sa vám na Slovensku páči? Мы очень рады быть здесь. Словакия очень... Sme veľmi radi, že sme tu. Slovensko je veľmi nádherná krajina, je tu veľa rozprávkových hradov, čo je pre nás také zvláštne. Samé krásne hory a to najhlavnejšie, stretli sme tu priateľov. A sme naozaj veľmi radi, že spolu s nimi môžeme slúžiť nášmu Bohu a sme tiež vďační za srdečné privítanie. I my очень благодарны za теплый прием. Čo je typické pre hebrejský alebo židovský folklór? Еврейская культура очень разнообразна, но... Hebrejská kultúra je veľmi rôznorodá. Typické pre židovský tanec je dvíhanie rúk dohora, k Bohu. Hebrejský tanec sa od iných odlišuje tým, že sa tancuje dušou. Ním smeruje naša láska a radosť k Bohu ako poďakovanie za život a všetko požehnanie, ktoré On dáva svojmu ľudu. Od duši. И любовь и радость направляется к Творцу, как благодарение за жизнь и за все благословения, которые Он посылает на свой народ. Čo vás priviedlo na tento seminár tancov? Pozerám často videá z tancov a chvál mesiánskych židov, tak aj kvôli tomu, že teda poznám ICEJ a aj na konferencii priateľov Izraela som bol, tak ma tieto veci zaujímajú. Syn ma zavolal, aby som prišla odskúšať, tak som povedala, že prečo nie, spravili sme si také adventné, príjemné dni. A ako sa vám tu páči? Veľmi, v pohode. Čo vás priviedlo na tento seminár tancov? Veľmi rada tancujem a myslím si, že na slávu Božiu by sa mal tancovať. A páči sa vám tu? Moc. Čo ťa priviedlo na tento seminár židovských tancov? Mamina ma zavolala. A páči sa ti tu? Na štandardne. Sú podľa teba ťažké tieto židovské tance? Ide to dosť rýchlo, to je asi najväčší problém pre mňa. Ako sa vám pozdáva myšlienka sláviť Boha tancom? Boh nám dal telo a tým telom ho máme rôznym spôsobom zrejme oslavovať a verím, že tanec je jeden zo spôsobov. Pre Rádio 7 pripravila Miriama Králiková.